Takže oddychujeme v dieťati a poď opäť na 4, dlane pod ramená. Môžeš opäť použiť bloky, ak potrebuješ uvoľniť, ak ťa boli zápestie. Nádych. Ulož sa na svoje špičky a otlač sa. Držíme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. Prekryš členky, sadni si. Zober expander alebo rôzny pás, opasok, utierák, hocičo, čo máš po ruke. Ulož si ho za chodidlá. Môžeš si sadnúť aj na utieračík, ak potrebuješ, ak ťa moc ťaha chrbát. Ramena dozadu dolu. Hlboký nádych a s výdychom lakte vedľa tela. Príťahy. 3. Pevný stred. 4. 5. 6. Ramena od uší. 7. 8. 9. 10. Výborne. Pôjdeme sa odrolovať stavec postavci aj s expanderom. Lakte sú na zemi, pod hlavou môžeš mať utierák, vystretý tá krčná chrbtica a podkrúžky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, cítiš, ak sa ti zapája. 4, brušný sval v každom pohybe. 3, 2, 1. Uži si túto cestu. Druhá strana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, voľný dých, 10. Výborne, uvoľni kolena, pritiahni si ich k sebe, uvoľni hrudník. Ak máš expander, môžeš si ho buď zaviazať, alebo zložiť na troje a prepliesť cez stehná. Pôjdeme na série na boku. Čaká nás prvá pozícia mušla, takže ulož sa tak, aby rameno, bedro, členok bol v jednej čiare. Môžeš si oprieť hlavu do dlaní a poď. 10, 9, pevný stred, ramena od uší, 5, 4, 3, 2, 1. Zatlač, môžeš si dať aj ruku na svoj bok, zatlačiť, aby si aktivovala vonkajšiu stranu stehna a krúžky. Noha je vo flexe. Ak dostávaš krče, môžeš ju nasmerovať jemne vpred a dolu. Respektíve dozadu a dolu chodidlo. A poďme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Druhá strana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľníme. Hej, vytras si, ak cítiš napätie. Pôjdeme na brucho. Vytiahni sa od pása vpred, ruky vpred a pôjdeme plávať diagonálne. Nádych a výdych, pravá, ľavá, ruka, noha. Výdych, vyťahuj hore. Nádych a výdych ide hore. Ešte 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Druhá strana. Môžeš sa otočiť na druhý bok a poď. 10, 9, mušla. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vyťahni nohu, päta ide jemne vzad, špička vpred a krúžky.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Druhá strana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Opäť na brúško. Dlane von z tvojej podložky, zhruba pod tvoje lakte. Nádych, vyhrb sa. Výdychom uvoľňuj hrudník. Nádych, vyhrb sa. Výdychom hrudník, až potom brada. Nádych cez vyhrbenie. Výdych, uvoľňuj. S výdychom ideme teraz rameno ku podložke. Nádych, vyhrbenie. S výdychom rameno ku podložke. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ulož rameno ku podložke. Super. Uvoľni, chyť sa jedného členku, druhého členku. A na chvíľku otváraj hrudník. Vyťahuj sa, predĺžuj za temenom, za členkami. Respektíve za kolenami vpred, za temenom. A uvoľni. Dlane vedľa tela. Otlačíme sa do dieťaťa, uvoľníme expandér, výborne. Kľudne si daj vodu. Uvoľni sa. S nádychom sa pekne vyroluj hore. Prepleť svoje dlane, prsty. S nádychom pritiahni lopatky. Otváraj srdce, ukladaj svoje chrbáty dlaní na svoje chodidlá. Jemne otváraj hrudník. Ramena rozchádzajú do strán. Bradu drž pri kľúčnych kostiach, tak zhruba ako keby si držala nejaké také jablčko alebo paradajku. A srdce smeruje hore. Výdych, ruky drž, ako máš, iba polož temeno hlavy. Ak máš náhodou migrény, túto pozíciu môžeš vynechať. Dlane ťahaj hore a výdych, pozícia zajaca. S nádychom chrbáty dlanie vzadu, na chodidlá, otváraj srdce, hrudný záklon, výdych, temeno ulož na podložku, pozícia zajaca. Dlane ťahaj hore. Hlboký nádych, hlboký výdych. Zajac. Ulož dlane na podložku, opri si čelo, pozícia dieťaťa. Výborne.